Čaute priatelia, dnes to bude pecka. Môj kamarát Mark Dan síce Rubikovú kocku skladať nevie. Ahojte, ja som Mark Dan a práve v rukách držím túto Rubikovú kocku pre nevidiacich a ja ju síce skladať neviem, ale mám tu na to úplného majstra Blind Builder, takže určite sledujte jeho kanál. No za to vie skladať hudbu a mixovať ju napríklad aj. No za to vie skladať hudbu a mixovať ju napríklad aj z takýchto vinilov. A dnes tu máme Lego set, ktorý by sa Markovi určite páčil. Je to Lego set Creator 31172 Retro gramofón s kvetinkami. Otázka znie, bude tento Lego set len nostalgickou dekoráciou? Alebo to bude skutočná podsta vinilom? Tak to sa dozvieme hneď teraz. Kvetinky. Kvetinky. Nemám rád kvetinky. Priatelia, a tu ho máme. To skladanie bolo veľmi zábavné, až na tie kvetinky. To bol skutočne problém. Model má veľmi pekné detaily, máme tu tlačítko zapnutia, máme tu krúžok na hlasitosť a takisto technik, mechanizmus, ktorý otáča vlastne tým diskom. Máme tu aj dve platne, ktoré keď si porovnám so skutočnou platňou, tak tú veľkosť skutočne trafili. Ale je to super v rámci hrania, že tie platne sa dajú medzi sebou meniť a rozbehnúť naozaj porádnu diskotéku. A few moments later. Pardon. Super je aj technik mechanizmus, ktorý otáča tou platňou, takže model je plne funkčný. No a čo sa týka kvetiniek, keď sa pýtate prečo, na túto otázku vám neviem odpovedať. Jediné, na čo som došiel je, aby ten model vyzeral farebnejšie, estetickejšie a vystaviteľnejšie. Aby na tej poličke, keď si ho vystavíte, vyzeralo zaujímavejšie. Ale je naozaj zvláštne, že proste z gramofónu vám vyrastajú kvetinky, to je zvláštne. Je to čudné. Pokiaľ by to bolo čisto na mne a ja by som tento model dizajnoval, tak ja by som namiesto kvetiniek dal tú veľkú zvukovú tubu a spravil by som z toho ozaj retro gramofón, ktorý má tvar napríklad cien Grammy. Mne osobne tie kvetinky nejako extra neprekážajú, nevadia mi, ale pre vás, ktorých to vytáča do vývrtky, tak mám pre vás tajomstvo. Či veríte alebo nie, tie kvetinky sa veľmi jednoduchým spôsobom dajú dať dole a vy budete mať model svojich snov, tak ako ste ho chceli. Tu si teraz môžeme všimnúť zadný panel, kde sú vlastne konektory na pripojenie sluchatiek a elektriky a takisto aj
páčka na otáčanie platne. Ale musím uznať, že takto bez kvetiniek ten model pôsobí trošku technicky, trošku fádne, takže ja sa nečudujem Legu, že chceli to nejakým spôsobom oživiť, pridať trošku farieb a nejak ho skrášliť, nejak esteticky vylepšiť. Takže ja tomu rozumiem, ja to chápem, prečo to urobili. Ale takisto chápem, prečo to ľudí vytáča. Moje záverečné hodnotenie. Priatelia, ak si chcem odpovedať na svoju prvú otázku, tak model spĺňa úplne všetko, plus ešte niečo navyše. Pretože za prvé, je to nostalgická dekorácia? Za druhé, je to podsta vinilom? A za tretie, je to aj funkčná hračka? Pretože tento Lego model má nielen všetky detaily a ovládacie prvky ako skutočný gramofón, ale je aj veľmi esteticky pekný. Je vhodný pre Lego nadšencov, afolov a zberateľov, ale aj pre deťuše, ktoré s týmto modelom môžu rozbehnúť poriadnu diskotéku. A práve preto mu dávam 9,5 z 10. Toto sa Legu veľmi podarilo. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie a vašu podporu. Do komentáru mi môžete napísať, čo si o tomto Lego gramofóne myslíte vy, hlavne čo si myslíte o týchto kvetinkách. Či sa vám to páči, alebo či vám to pripadá ako úplná blbosť. Priatelia, tu si môžete pozrieť predchádzajúce videjka a v nasledujúcom videjku sa pozrieme na model číslo 2, ktorý sa dá z tohto setu spraviť, a to bude Lego mikrofón. Ja vám želám veľa zdravia a teším sa na vás na budúce. Čaute.